Krásny deň vám prajem. Rád vás vidím. Som rád, že sme tu spolu. Rád vidím aj niektorých ľudí po dlhom čase. Je to naozaj veľmi vzácné vás vidieť z niektorých starých priateľov. <laughs> Som taký trošku vyvedený z miery dnes. <laughs> Ale super, to patrí k tomu. Každopádne vítajte v City Church. Som rád, že máme pred sebou a, ešte skvelý čas aj túto nedelu. Som rád, že ste dorazili. Verím, že, že to je dobré miesto, kde byť v nedelu ráno. Nie je to jediné dobré, ale jedno z tých dobrých by som povedal. Dobre, úprimne pokorné, ale a, je tu november, a, čo proste nezastavíme. O tri týždne je prvá adventná nedela. Keby sa niekto ešte nezrazil s touto realitou, tak vás s tým teraz zrážam. Dobre, ale tieto tri nedele budeme vyučovať na takú možno trošku ťažkú tému, na ktorú som sa chystal, že veľmi dlho. A nazvali sme to eh, Kresťanov Kresťanov sprievodca apokalypsov. Dobre. Je to taký možno strašidelný názov, ale toto nie je len pre kresťanov, dobre, to je samozrejme, ale je to pre všetkých, ale, ale... Nechcem z toho nikoho vylúčiť, ale ten názov sa mi páčil, takže som to takto nazval. Viete, problematika konca sveta, všetkého tohto, rezonuje v spoločnosti naprieč vierový znaniami. Jedno, či si kresťan, nekresťan, agnostik, neviem, čokoľvek, do nejakej miery to nejaké očakávanie, nie, že niečo raz skončí nejakým spôsobom, nás zaujímavo, že spája. <laughs> ak, ak je niečo, čo nás spája naprieč, tak je to očakávanie, že asi, asi to úplne nejde dobrým smerom s týmto svetom. A keď sa po, spomenie uh, slovo apokalypsa, tak to rezonuje, že? Rezonuje. Stal sa z toho doslova, že žáner, či už filmový alebo, alebo literárny, dokonca, dokonca kopa počítačových hier sa odohráva v tzv. postapokalyptickom svete, vo svete, ktorý je zničený nejakou katastrofou a teraz vy tam chodíte hej, a strieľate niekoho. Dobre, možno, možno to, toto vo vás nerezonuje, ale Apokalypsa ako slovo veľmi rezonuje a spája nás. Slovo apokalypsa je chytlavé, je tajomné, je plné nejakého očakávania, možno strachu, očakávania nejakej skázy, možno neistej budúcnosti. Keď sa dnes povie toto slovo, slovo apokalypsa, čo pod tým rozumieme? Stalo sa to synonymom pre zničenie skazu sveta nejakým spôsobom? Definuje, ako som hovoril, samotný žáner filmov, kníh, počítačových hier, Myslí sa tým zničený svet, možno po katastrofe nejakých globálnych rozmerov. Tak dnes rozumieme tomuto slovu. Chcem tým len poukázať na jednu vec, akým spôsobom sa náš jazyk vyvíja. To, čo toto slovo znamená v skutočnosti, keď si otvoríme Bibliu a pozrieme sa do pôvodných jazykov, konkrétne do gréčtiny, tak zistíme, že áno, toto slovo sa nachádza aj v Biblii. Vedeli ste o tom? Verili by ste tomu? <laughs> slovo apokalypsa sa v Biblii nachádza, nie je preložené týmto spôsobom. V skutočnosti sa tak volá jedna z knih Biblia. Teraz si povie, že čo si. Je to tak. Toto tajomné slovo pochádza z greckého slova apokalupsis. Dobre, toto je veľmi jednoduché slovo. Toto slovo znamená zjavenie. Toto nie je katastrofa kataklizmických rozmerov, ako to dnes definujeme, ako dnes rozumieme slovo apokalypsa a ako sa používa v spoločnosti. Toto slovo má svoj koreň v tomto gréckom slove a doslova znamená zjavenie, čo tomu dáva úplne nový rozmer. A teraz už niektorým možno z vás došlo, že ktorá kniha Biblie to je, táto kniha sa volá Apokalypsa v pôvodných jazykoch. Je to kniha zjavenia, ktorá je úplne posledná, úplne na konci Biblie. To je tá kniha, ktorú tak málo čítam a keď už čítame, tak vzbudzuje strašné obavy, vzbudzuje úplné nepochopenie a ja sa vôbec nečudujem. Nie je to jednoduchá literatúra. Apokalyptická literatúra v, v, v samotnej Biblii je ju naozaj niekedy náročné čítať. A chcel som našu pozornosť upriamiť presne na toto, že akým spôsobom sa vyvíja náš jazyk. Rozumiete tomu? Preto to tu dokola omielame, že je tak dôležité skúmať aj historický kontext. Keď čítame písmo, keď čítame Bibliu, niektoré veci, ktoré ktorým dnes my nejako rozumieme, vtedy znamenali možno niečo iné. Rovnako je to s týmto krásnym slovom. Toto slovo je v Biblii mimochodom použité naozaj viackrát. Možno mnohokrát by som povedal. Často na miestach, ktoré by ste nečakali. Iba jedno pre zaujímavosť. Dobre, toto s našou témou súvisí, ale... Zopár za, takých bomboníkov vám budem ponúkať, dobre, počas uh, tejto série. Takže má tu už 11, 25, 26. Ježiš hovorí, v tom čase povedal Ježiš, velebím ťa, Otče, Pán nebázeme, že si toto skryl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si to maličkým. Tam je toto slovo, apokalupsis, je to tam skryté, ale tam je to presne dobre preložené. Zjavil si to maličkým. Áno, oče, tak sa ti to zapáčilo. A mohli by sme ísť pasáž za pasážou, kde sa naša apokalypsa skrýva. Takže ja vás chcem pozvať teraz, aby sme trošku zmenili našu optiku, dobre? Keď hovoríme o apokalypse ako takej a vnímali ju, význam toho slova vnímali ďalej v tom, ako bol pôvodne myslené. Jedná sa tu o nejaké zjavenie, zjavenie nejakej pravdy, zjavenie možno nejakej osoby, ako budeme hovoriť ďalej. Viete, Biblia sa nevyhýba témam konca. Pravdu povediac skôr definuje naše očakávania. Čo je zaujímavé, všetky prvé veľké civilizácie v histórii boli v zásade nedejinnými spoločnosťami. Neviem, či ste o tom vedeli, alebo či ste si to niekedy uvedomili. Ich vnímanie času sa pohybovalo v kruhu. Všetko sa točí v cykloch a opakuje sa. Nie je, že niečo bolo, máme nejaké dejiny, nie. To je také cyklické vnímanie času. Všetky prvé veľké civilizácie takto vnímali čas. A možno aj dnes máme často ten dojem, že niekedy sa nájdeme, že zase je piatok. Tým prdiel. Ráno vstanem, hej, kým sa dostanem z postele, urobím niečo deťom, idem do školy, idem do roboty, zazuje večer, robím večeru a hotový som v posteli. Ako by sa všetko točí a niekedy máme pocit, že takto to je. Naše životy sú plné stereotypu a mnohé činnosti sa opakujú a máme v tejto rutine si často zistíme, zase, zase je to isté, to isté, toto bolo charakteristické pre všetky staroveké civilizácie. Cyklické vnímanie času. A za kolísku koncepcie stvorenia sveta, teda nejakého počiatku, a splývanie času s väčšnosťou môžeme spolahlivo považovať židovsko-kresťanskú kultúru. Toto bolo niečo radikálne, ľudia. Boli to práve židia a ich písma, ktoré dnes máme vzhrnuté v Biblii, ktoré, v ktorých nachádzame úplne opačný pohľad na vnímanie času, zrazu vidíme, že všetko má svoj počiatok niekde v histórii. A nielen to, rovnako vidíme, že spieme k nejakému koncu alebo k prerodu k niečoho nového. A toto bolo veľmi radikálne. To nebolo, že nejaký nekonečný cyklus. Nie. Všetko má svoj začiatok, stvorenie všemohúcim Bohom. Niekam to speje k nejakému koncu. Vnímanie času sa tak mení z cyklického na lineárne. Všetko má svoj začiatok a koniec. A toto je kľúčová prvá lekcia celej tejto série. Prečo o tom hovorím? Vo všednosti našich dní na toto dnes často vôbec nemyslíme. A to je nebezpečné, že niekedy sa môže uh, náš život zacykliť a máme pocit, že tu budeme na veky. Žá, nejak, nejak to tak, tak to proste tak prejdeme, hej? A to očakávanie konca, tak nevnímame, sa to stráca. Chcem náš pohľad hneď v úvode zamerať na možno to katastroficky znejúce a nedobre sa počúvanie, počúvajúce. Koniec všetkého sa približil. Nie, niekto povie na to, že ko, yes, konečne. Pre niekoho to je výkúpením, pre niekoho to je možno je zovretím, že čo od toho čakať? Akým spôsobom sa to udeje? Možno vám to znie povedomo tieto myšlienky. Keď si to zadáte do Google, pri hľadaní tejto fráze, tak vyskočia vám následobné obrázky. A... Konec je blízko! A keď som študoval na Biblickej škole v Spojených štátoch, ja som bol blízko New Yorku. A New York je akoby takým epicentrom podobných ľudí, ktorí častokrát len v spodnom prádle stoja na najväčších námestiach ako Times Square a s, s obrovskými značkami nad, nad hlavami a s nápismi Čínte, Pokáne, koniec je blízko. Všetci sa si mi len fotia a robia si z toho srandu. Zažilo som to na vlastnej koži. Toto, sa, toto, vám vyhľadá Google, keď si zadáte túto frázu. Takýchto ľudí alebo kazateľov, ktorí do opakujú a v cirkvi a volajú koniec je blízko. Čiňte pokáde, lebo zle bude s vami. Častokrát ich titulujeme, že sú to kazatelia súdneho dňa. Hej? Sú takí tí, ktorí vzbudujú strach a skrze strach dúfame, že tí ľudia nejak pôjdu za Kristom, lebo nechcú predsa skončiť na nejakom ohnivom jazera alebo niekde. He? Moja otázka je, že či tento prístup spolahlivo funguje. Títo ľudia majú možno, že kúsok pravdy, pravdepodobne aj si to ukážeme, ale ich metóda častokrát nie je úplne vhodná a žiaľ, nefunguje. Častokrát to ide z extrému do extrému. Ich posolstvo je však biblístke, vedeli ste o tom. Koniec všetkého sa približil. To je, to je výrok veľkého apoštola Petra, ktorý vo svojom prvom liste toto píše. Koniec všetkého sa približil, ľudia. A to, toto keď sa na to pozrieme z historického hľadiska, my to teraz čítame dnes, hej. Ale toto bolo napísané takmer 2000 rokov dozadu. A koniec všetkého čoho sa približil? To je dobrá otázka, pretože naše vnímanie toho je, že vše, všetko, je ho, hej. Ale Peter píše do nejakého kontextu církvy, ktorá je utláčaná rímskou ríšou pod nadvládou Rímanov a vtedy neslavne známeho císa Nera, ktorý vieme, ako, sil, ako silné prenasledovanie kresťanov vtedy bolo. Kedy umierali, kedy boli rozpilovaní, kedy boli ukryžovávaní na bežnej doslova, že, že úplne bežne. A Peter sa snaží povzbudiť cirkev, koniec všetkého sa priblížil. Niektoré pasaže vieme vnímať univerzálne, niektoré potrebujeme trošku aj historicky na to nazrieť. Na, na a to, čo chcem z tohto slova, ktor čo sa mi páči zdôrazniť, že buďte teraz rozvážni a triezvi, aby ste boli pohotoví modliť sa. Páči sa mi tento dovetok ktorý Peter dáva. Pretože v celej tejto téme, hovoriac o konci sveta, o druhom Kristovom príchode, o všetkých týchto veciach, ktoré si spájame s apokalypsou, hoci je zle, rozumieme, Peter dáva krásny dovetok. Buďte rozvážni a triezvi, prosím. Pozývam nás všetkých k rozvahe a triezvosti. Môžeme sa k tomu posunúť, hovoriac o tejto ťažkej téme? Myslím si, že ak, ak niekedy tak... Viac ako kedykoľvek dnes potrebujeme rozvahu, a triezvosť, pokiaľ o tomto ideme hovoriť. Ježiš viackrát počas svojho... Dobre, pre, prečo o tom hovoríme? Chcem, aby sme mali teraz silný, silný, hlboký, kryštalický základ toho, že jedného dňa sa Ježiš Kristus vráti na túto zem. Je to niečo, čo je len v nejakom vašom podvedomí? Očakávate to? Alebo sme v cyklicky zrotovanom vnímaní času alebo lineárne očakávame, že to, čo Ježiš povedal, že sa stane. A chcem vám prečítať teraz niekoľko pásáží a mojou túžbou je v tomto úvode, aby sme, mali, aby sme uchopili túto pravdu, túto vec, na ktorú, sa, na ktorú vieme poukázať v tom duchu, že tomuto rozumieme dobre, hovoria o konci. Že ak niečo vieme isto, počujte, isto, je, že Ježiš Kristus sa vráti druhýkrát. O tomto ne, nemôžeme pochybovať, pokiaľ sme sa rozhodli nasledovať Ježiša Krista, pokiaľ sme naše životy jemu vydali. Jan, 14. kapitola, Ježiš tam hovorí, toto je známy text, hovorí účenikom, nech sa vám srdce neznepokojuje, verte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. A teraz sa začne byť zaujímavé. Keby to tak nebolo, bol by som vám Mazda povedal, že vám idem pripraviť miesto. A keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Toto je prvé, jedno z prvých takých veľkých veľkých textov a zásľúbení, kde Ježiš hovorí o tom, že wow, že ja odídem. Učeníci tomu vtedy samozrejme nepochopili. My, my, my tak frajerujeme, však my poznáme aj Bibliu, my vieme, jak to je. My vieme, poznáme koniec, hej, že Ježiša ukrižovali, že od, odišiel k otcovi. Učeníci to vtedy úplne ako im to nedochádzalo. A toto je text, kde Ježiš na niečo dáva dôraz. Dôležitú rolu v tejto otázke zohráva veľká kapitola v Biblii Matúš 24. Hej, to, keď si nič nezapamätáte z tejto kázne, zapamätáte si, čo znamená apokalypsa. A že jedna veľká kapitola, ktorá, ktorá, je veľmi význačnou práve pre túto problematiku, je Matúš 24. A tam hovorí Ježiš o mnohých veciach, sprevádzajúcich aj, nielen to, ale aj jeho druhý príchod. A nie všetko v tej kapitole už je tak kryštalicky jasné. A niektoré udalosti nevieme, kam by sme zaradili, ale prečítam niečo z toho. Matúš píše, že hneď po súžení tých dní slnko sa zatmie a mesiac nevydá svoj svit, hviezdy budú padať z neba a nebeské mocnosti sa budú chvieť. Vtedy sa na nebi zjaví znamenie syna človeka. Všetky kmenie zeme budú nariekať a uvidia syna človeka prichádzať na nebeských oblakoch s veľkou mocou a slávou. Oh. Tieto texty vo mne vzbudzujú niečo, čo sa volá bázeň. Vôbec nie je strach. Viete, viete aký je rozdiel medzi bázňou a strachom? Bázeň je také slovo, ktoré to používame v dnešnej spoločnosti, ale je to, je to taká sveta úcta, je to, je, je to niečo, hlb, nie, niečo o, mnoho, o mnoho dôležitejšie ako len strach z niečoho, ale že očakávanie, úcta, že wow, že toto sa stane. Ďalej tam Ježiš hovorí, bdejte teda, lebo neviete, v ktorý deň príde váš pán. A toto nerozumiem, že čo na tomto nerozumieme častokrát, hovoriac o konci. Úprimne. Budem ešte úprimnejší, dobre? Ale bdejte teda, lebo neviete, v ktorý deň príde váš pán. Uvedomte si predsa, keby hospodár vedel, počas ktorej nočnej stráže príde zlodej, bdel by a nedovolil by mu vniknúť do svojho domu. Preto aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Dobre. Ježiš sám nás vyzýva k pripravenosti, k bdelosti, aby sme neboli zaciklení, ale aby sme očakávali, že jedného dňa sa vráti a k tomu nás pozývam dnes v tejto cyklickej dobe. Ježiš sa jedného dňa vráti. A veľká vec je zaznamenaná na v knihe skutkov. Keď sa zišli po vzkriesení, Ježiš je vzkriesený a je s účenníkmi a oni sa ho pýtajú, Páne, chceš a zda už v tomto čase obnoviť kráľovstvo pre Izrael? Historicky, pozrite sa, na, pozrite sa na ich očakávanie. Už teraz ideme na to, Ježiš, ak si vstal z mŕtvych, my sme to nepochopili, teraz to chápeme, vidíme, si, že si tu, ideme na to. Húra na kone Ježiš, poďme. Ale on im odpovedal, nie je vašou vecou poznať časy alebo chvíle, ktoré určil svojom mocou Otec. Teraz však na vás zostupí Svetý Duch, vy dostanete jeho moc a budete mi svetkami v Jeruzaleme, v celom Júdsku i Samárii až po kraj zeme. To je, to je to veľké poverenie, veľké poslanie, ktoré nám dáva Ježiš. A po týchto slovách, toto je, toto je to sa pred ich očami vzniesol hore, až im ho vzal oblak z dohľadu. Celkom dramatické, čo mi na to. My si tak prečítame, ale ja, ja, som si tak vizualizoval tých učeníkov a obraz, ktorý sa mi v hlave vyjavil, bol takýto, že... Takže vážne, Ježiš. Wow. A kým úprene, vidíte, hľadeli k nebu, ako odchádza zrazu, pri nich zastali dvaja muži v bielom rúchu a povedali, muži galilejsky, čo stojíte a hľadíte do neba. Tento Ježiš, ktorý bol vzatý od vás do neba, príde, toto je dôležité, príde tak, ako ste ho videli odchádzať do neba. Tak, hej. Tu je nejaká predzvesť také, že wow, že takto isto nejak sa to stane opačne jedného dňa. A s tým súhlasí aj proroctvo, ktoré zaznelo skrze proroka Zachariáša. Takže si poviem, že čo, kto? Ako... A jeho knihu máme tiež v Biblii, mimochodom. Je to jeden z tzv. malých prorokov, nie pretože bol nízky. A, a, a... Pardon. A je v starej zmluve. A to proroctvo zaznelo viac ako 400 rokov pred touto udalosťou. Verili by ste tomu. A je to silná a známa apokalyptická kapitola. Kapitola zjavenia toho, čo sa má e, stať. A pri čítaní, ktorej na mňa opäť dopadá bázeň. Chcete ju počuť? Aj keď nie, aj ju prečítam, dobre? Zácharia 14. Hlá prichádza deň hospodina. A vtedy sa v tvojom strede bude deliť korisť. Zhromaždím všetky národy Geruzalemu do boja. Zaujímu mesto, domy vyplienia, ženy znásilnia. Nemoc slávna vec. Polovica mesta pôjde do zajatia, ale zvyšok ľudu mesta nevyničia. Potom hospodin vyťahne a bude bojovať proti tým národom, ako bojoval v deň vojny. Jeho nohy v ten deň zastanú na olivovom vrchu, ktorý leží na východ od Jeruzalema a olivový vrch sa rozštiepi na poli od východu na západ a utvorí sa veľmi veľké údolie, Polovica vrchu sa posunie na sever a polovica na juh. Vtedy budete utekať do údolia medzi mojimi vrchmi, lebo toto horské údolie bude siahať až k Acalu. Budete utekať, ako ste bežali pred zemet, trasením v dňoch judského kráľa Uziu. Vtedy príde hospodin môj Boh a všetci jeho svätí s ním. Wow. Wow. Sám veľký Pavol Apoštol sa smelo vyjadruje k tomu, že jedného dňa máme očakávať Kristov návrat. Že niečo speje k udalosti, ktorá, ktorá zmení beh dejín. Prvý tesalonickým, 4. kapitola, tiež jedna z veľkých apokalyptických uh, pasáží písma. Lebo vo chvíli, keď zaznie povel, hlas Archaniera, Archaniela a Božia polnica, sám pán zostupí z neba, Tuto už máme trošku to uh, rozvetvené, že čo sa stane vtedy. Prví vstanú tí, čo zomreli v Kristovi. Wow. <laughs> čo asi. Skriesenie z mŕtvych ľudia. To bude veľká vec, ktorá bude sprevádzať to, keď Kristov druhý návrat. A potom my, ktorí zostaneme nažive ešte vtedy, ak budú nejakí kresené nážive vtedy, čo asi budú určite, spolu s ním, to, tuto to začína byť zaujímavé, Spolu s nimi budeme uchvátení v oblakoch hore, v ústrety pánovi a budeme tak navždy s pánom. Toto sa mi páči. Potešujte sa navzájom tými slovami. Otázka je, či vám toto je potešením alebo zdesením, strachom, daj pokoj s tým, Tomáš. Čo nám to je? Pretože v prvej církvi apoštolí tieto veci písali v tomto duchu. Nech vám toto očakávané je potešením. V liste Židom, a už sa blížime k záveru tohto základu, ktorý nemôžeme opomenúť, v liste Židom je napísané, a ako každý človek umiera len raz a potom bude súd, tak aj Kristus bol len raz obetovaný, aby vzal na seba hriechy mnohých. A druhý raz sa zjaví, nie pre hriech, ale na spásu tým, čo ho očakávajú. Očakávaš ho? bdieme, očakávame, lineárne to vnímame, tie naše životy, že niekam to speje, alebo sme zacyklení. Opäť dnes uh, vás potešujem týmito slovami, bdejme, dobre? Očakávajme jeho návrat. A končne sa dostávam k apokalypse, teda ku knihe zjavenia v prvej kapitole. A toto zjavenie, táto kniha, je autorom je Apoštol Ján, podľa všetkých najlepších ich informácií a konsenzu všetkých teológov je to tak. A Jan píše, Jan s jedným církvám, toto, toto, je veľmi historický kontext, ktoré sú v Ázii, milosť vám a pokoj od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde. Toto sú tie texty, piesní, ktoré spievame. Ktorý bol, ktorý je, ktorý príde zás. Ale potom ideme a riady, deti, škola, práca, cyklus. Ja to budem opakovať počas tejto série viac, aby som vrátil kúsok toto vnímanie, aby sme toto mali na Príde zas. Aj od siedmých duchov, ktorí sú pred jeho trónom, to začína byť zaujímavé, čo? Okay. Nenechajme sa tým vyrušiť, a od Ježiša Krista, verného svetka, prvorodeného z mŕtvych a vládcu nad králmi zeme, jemu, ktorý nás miluje, oslobodil nás svojou krvou od našich hriechov a urobil nás kráľovstvom, kňazmi, svojmu Bohu a Otcovi, jemu sláva a moc na veky vekov. Amen. Hlá prichádza v oblakoch a uvidí ho každé oko, aj tí, ktorí ho prebodli. Nariekať budú nad ním všetky kmene zeme. Tak je. Amen. Ja som alfa i omega, hovorí Pán Boh, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde všemohúci. Dobre, tuto to zastavím, pretože by som mohol pokračovať tak dve ďalšie hodiny len v tomto duchu, kedy by sme čítali písma, ktoré hovoria o očakávaní druhého príchodu Ježiša Krista. A chcel som vám odovzdať viac zmienok o tom, Mojou túžbou je, aby sme túto jasnú pravdu mali pevne zakotvenú skôr, ako budeme hovoriť o ďalších okolnostiach. Pretože on sa vráti. Wow, potešujem vás týmito slovami. On sa vráti. Prosím, majme to pevne zakotvené v sebe. OK? Idem to trošku dnes nádlahčiť, dobre? lebo viem, že je to ťažké niekedy sa s týmto konfrontovať, ale potrebujeme to nadľahčiť. Teologický smer, ktorý sa tejto problematike venuje, sa volá eschatológia. Toto slovo ste možno zachytili. Pokiaľ sa pohybujete v nejakým spôsobom v kresťanských kruhoch, tak niekde to tak zaznieva, ty si povieš, že eschačo. Eschatológia, to je, to je, to je teologický smer, ktorý sa venuje tejto problematike. A to slovo je, je zložité, ale jednoduché, ale pochádza z gréčtiny, z dvoch slov. Eschatos, čo znamená posledný, to, čo je najviac ďaleko. A potom logos, to je slovo, alebo náuka. Takže eschatológia sa venuje v teológii celej tejto problematike. Je to náuka zaoberajúca sa tým, čo je v Božom programe, v Božom zámere to najvzdialenejšie, to, čo je posledné, to, čo je na konci. A to nie je len koniec sveta. Ako celok vypoveda eschatológia o niekto, niekoľkých rozmeroch závršenia Božieho zámeru s človekom. Zaoberá sa poslednými vecami v živote človeka. Mohli by sme hovoriť o smrti a tom, čo nasleduje po smrti, keď zomrieš. Aj tomu sa venuje eschatológia. To, to nebude v tejto sérii naše zameranie. Eschatológia sa zaoberá taktiež tým, čo sa deje na konci spoločnej histórie ľudstva. Toto bude naša téma, ako Boh ľudské dejiny dovedie k vrcholu. A zaoberá sa aj tým, čo je konečné pre vesmír ako celok. Teraz som úplne, že to zabil. To obsiahla téma. Veľmi obsiahla. A chcem len, aby sme v tom mali poriadok, pretože toto je, táto séria si kladie za cieľ trošku sa zorientovať v tom. Dobre, takže keď na vás niekto vybalí na budúce, že počúvaj v eschatológii, čomu ty veríš, tak už budeš vedieť. Že... Aha, pýta sa ma na to, že čomu verím v týchto veciach posledných, v veciach konca. A keď nevieš, čomu veríš, tak ťa chcem pozvať, pozvať k úprimnosti a povedz, vieš čo? Ja sa v tom len orientujem teraz. Je to jedna zo správnych a dobrých odpovedí. Nehrajme sa na hrdinov, že ja to, má, to mám všetko zoradené. Ja, vyťahen, že poznámky, ja tu mám cestovný poriadok hotový a presne ti poviem, čo následuje v budúcnosti. Ďalšia lekcia, ja vás pozývam k pokore. Nás všetkých. Pretože si to táto téma vyžaduje. Na vnímaní problematiky návratu Krista, konca, na našej eschatológii záleží. Možno to nebol predmet tvojho záujmu poslednú dobu, alebo ešte vôbec, alebo to len tak, akože vždy niekde započuješ. Pravda je, že na tom naozaj záleží. Takže poďme si v tom urobiť trocha poriadok. Viem, že pre mnohých, hovoriac o konci, o eschatológii, to môže byť jeden veľký chaos možno si v stave, že ti je to jedno a riadiš sa takým tým heslom, že no, dobre, viem, že Kristus príde, takže viem, že naši vyhrajú, hej, a potom, čo bude akože okolo toho, to nejak bude, hej. Ale viem, že naši vyhrajú, hej, jedného dňa. To ťa potešuje, že, a okay, ale máš v tom inak chaos. OK, dobre, dobre. Možno to máš všetko presne zoradené. A teba chcem pozvať k otvorenosti a pokore. Mojou túžbou je, aby táto séria priniesla širší rozhľad v problematike. Ja vám nechcem týmto povedať, čomu máte veriť. Verili by ste tomu? Ja tu kážem teraz tri nedele o tom, aby som vás nepresviečal, že tomuto verte, okrem toho, čo sme hovorili teraz. Dobre? Ježiš príde tomu verte. Ďalšie veci, o ktorých budeme hovoriť, spozývam k pokore, k otvorenosti a k skúmaniu a k bdelosti. Prajem si, aby sme mali vyvážený postoj a naše očakávanie neboli v jednom ani druhom extréme. Aby sme neboli zaciklení, ale aby sme neboli presetí ľudia. Koniec sa A byť, byť, ľudí našimi názormi a strachom z pekla a niečím. K tomuto povolaní verím, že nie sme. K extrémom. Budem sa snažiť o to, a nech mi Boh pomáha, aby sme boli trošku informovanejší. Pretože tých smerov a perspektív toho, ako sa čo stane, je niekoľko. A viete čo? Všetky sa opierajú o Bibliu. A každý tvrdí, že a takto to vidím ja v Biblii, a takto to je, a takto to bude, a toto máme očakávať, a toto je môj postoj. A druhý povie, ale v Biblii je to aj takto, a takto, a ja tomu verím tak. A toto je realita, keď sa pozrieme do církvy. A tak, tak vo všeobecnosti, keď si urobíme ten rozhľad, tak uvidíme spoločne, že to nie je také úplne kryštalicky jasné, ako keby sme si dovolili hrdo niekedy tvrdiť. Prajem si, aby sme sa naučili pristupovať k biblickým textom zaoberajúcim sa eschatológiou s pokorou. S pokorou pozývam vás k pokore. Chcem, aby sme sa v pokore naučili povedať na niektoré veci, ktorým nerozumieme, v odvahe, v pokore. Ešte to neviem. Mám rád jedného teológa českého, volá sa Dan Drápal, možno niekto z vás ho poznáte. Je pre mňa príkladný v tom, ako v jeho, on je už 70 plus ročný, ale ako, ako vidím tú skúsenosť životnú, dlhé roky bol pastorom v Prahe, ú, úžasné veci napísal, skvelé knihy. E, i, jeden z fundovaných ľudí, ako takto sčítaný človek, sa vie zakazateľne postaviť a hovoriac o týchto veciach vie povedať, kto vie, čo toto môže znamenať. Kto vie, čo to môže znamenať, toto, čo je tu napísané v Biblii čo od toho čakať. A k tomuto nás pozývam. Spieme k záveru. Ak ste v cirkvi už nejaký čas, je možné, že sa stretli s touto témou. Každá církev či denominácia má nejakú svoju tradíciu či tradičný pohľad, ktorý je nejakým spôsobom pretláčaný, hovoriac o konci. Je preferovaný. Rovnako je to aj v apoštolské církvi. Trošku sa to tak riedi posledné roky, čo som úprimne rád. Ale budem sa snažiť rozšíriť to povedomie. Viete, trošku osobne. Ja som vyrastal formovaný očakávaním. A možno sa niekto z vás s týmto viete stotožniť so mnou. Ale vyrastal som formovaný očakávaním dramatického Kristovho návratu v nejakom bode. Čo je v poriadku. Keď zrazu budú tí verní, ako sme už čítali, jeho církev takzvané vytrhnutý a zmiznú z tohto sveta. Som z generácia, ktorá bola silno formovaná, a teraz použijem slova, ktoré vás si, ale vrátime sa k ním v budúcu nedelu, takže silno je formovaná premillenialistickým pretribulačným presvedčením. Okay. Vrátime sa k tomu a, a, a pochopí, ve, verím tomu, že keď v budúci, v budúcu nedelu priete, že to pochopíte. To Je to jednoduché, je to, jednoduch, je to zložité, jednoduché, úplne v pohode. Uh, Nenechajte sa tým vyvieť z, z miery, dobre. Um, len v rýchlosti. Išlo o to, že sme žili v neustálom tlaku a strachu z toho, že keď sa Kristus náhle vráti jedného dňa a ja nebudem ready, ja nebudem pripravený dostatočne, hej, zostanem tu na Zemi vo veľkom súžení, ktoré má podľa Biblie nastať ako mladý chlapec, ako mladý tínedžer, ktorý sa pohybuje v církvi, a zdá sa to teraz úsmevné, ale s mojimi kamarátmi a v církvi sme v niektorých momentoch zažili veľmi také nepríjemné skúsenosti. V tej dobe vyšlo niekoľko kníh a filmov, ktoré sa snažili dať nejakú predstavu o tom, ako to celé bude. A v 70. rokoch napríklad minulého storočia vznikla taká kniha, ktorá sa volá, The Late Great Planet Earth to nebudem ani prekladať, alebo to americký autor Hal Lindsey a táto kniha formovala presvedčenie, toto presvedčenie naprieč e, niektorými církevnými hnutiami a, a v mojej dobe bol taký, tak, e, vznikol taký známy film, ktorý sa volal Left Behind, tí, ktorí sú, sú tu zanechaní, hej, a, a tam boli také scény, že, počujte, že ide, sú nejaké aerolinky a je pilot, hej, ktorý zrazu zmizne z toho lietadla. A teraz ľudia sú v lietadle a pilot odišiel preč, pretože bol vzatý. Hej. A na týchto celých um, predpokladoch a takýchto fantastických myšlienkach bola postavená, a je postavená táto teológia, a vzbudzovalo a, a to ne, ne, nesmierny strach a obavy. Verilo sa, že keď sa Kristus náhle vráti a ty nebudeš nájdený dostatočne čistý a bez hriechu, zostaneš tu, budeš left behind, budeš tu zanechaný. A teraz vám poviem, že toto si nechcel zažiť. Toto, tento moment, byť tu nechaný v tom strašnom veľkom súžení a prenasledovaní, to si nechcel zažiť. Pretože ako náhle príde vytrhnutie, tu na zemi sa začnú diať podľa Biblie, podľa jedného z tých presvedčení, strašné veci. Nastane vláda antikrista hej, a obrovské prenasledovanie, súženie, kresťania, tí, čo tu zostanú, budú zabíjani. Katastrofické božie súdy, ktoré budú, sú popísané v knihe zjavenia. Ak tu zostaneš, toto sa verilo, tak jediná možnosť záchrany je mučenická smrť vo veľkom súžení. Wow! A to trošku nádlahčene už teraz hovorím, ale vtedy uh, s, s kamarátom, ktorého nebudem menovať. Sme, sme, zažili také momenty, že zrazu sa nájde, že nikto nie je doma. Hovorí si, ty stalo nastalo vytrhnutie. Vtedy sme nemali ešte mobily, tak nemáš komu zavolať na mobil, tak voláš niekomu inému domov, kamarátovi. Nikto to u nich nezdvíha. A toto je skutočný, počuj, toto je skutočný príbeh. Rodičia sa nevracali dlhšie domov večer, Nikto mi nedal vedieť, ja som tu zostal, už to prichádza. Tento jeden môj kamarát bol raz v takom súžení, že volal kade komu a hovoril si, ja, ja som tu fakt zostal, nastalo vytrhnutie, to sa nedá. Tak sa so rozhodol zavolať vtedajšiemu biskupovi Apoštolskej cirkvi domov, večer neskôr. Zavolal mu a keď to on zdvihol a počul jeho hlas, tak to rýchlo položil, že... super, on tu, on tu, zo, on tu, je, to znamená, on, on, by určite bol vzáty preč, to je asi, to je biskup, to nemôže byť, že, že, by on tu zostal tak dobre, tak to ma tak upokojilo, že fuj, asi, asi len nejsú doma, alebo čo. V tomto sme žili, a hovoríme reálne príbehy, že toto nás formovalo, takéto úzkosti sme vedeli zažívať. <laughs> wow. Dovolte na záver zopár striel do vlastných hradov, môžem? Lebo uh, mali by sme byť uh, schopní trošku seba kritiky, dobre? Ako církeviť, hovoriac o týchto veciach, tak sme dospeli do štádia, kedy myslím, že sme v nejakých, nejakých extrémoch. Ku špekulovaniu a predpovedaniu dátumu Kristovho návratu, konca sveta, všetkých týchto vecí, príchodu nejakého zlatého veku, nejakého tisícročného kráľovstva, a teraz si povedal, že čo? Budúcu nedelu o tom poviem, dobre? Tisícročné kráľovstvo je v Biblii zmienené. Ako to celé súvisí s týmto, uvidíš. Dojdi. A... Dochádza to k tým, týmto špekuláciám po celú dobu a históriu cirkvi To nie je fenomén posledných desať ročí. Odkedy Kristus odišiel, nastáva vlna špekulácií. Hej? Nie je to len trend posledného storočia. Už učeníci sa pýtali následovne. Po tom, čo Ježiš vyšiel z chrámu, Matúš 24, veľká kapitola, apokalyptická, dobre. Odchádzal odtiaľ, pristúpili k nemu jeho učeníci a ukazovali mu chrámové stavby. On im však povedal, vidíte toto všetko? Amen, hovorím vám, že tu neostane kameň na kameni, všetko bude zničené. Hej? A toto sa doslova stalo v roku 70 nášho letopočtu, kedy bol zničený Jeruzalém, zničený chrám rímskou ríšou. Možno sa k tomu trošku vrátime niekedy uh, o týždeň, dva. A keď sedel na olivovom vrchu neskôr a boli sami pristúpili k nemu jeho účenníci a spýtali sa ho, no tak povedz nám, kedy? Hej, kedy sa to stane a čo bude znamením tvojho príchodu a konca sveta? Tuto to už začína bublať. Hej, tuto to začína bublať. Ten záujem nás fascinuje. V akom... Viete prečo nás to... To, to čo nás na tom fascinuje, je to poradie. To, to, aby nám to sadlo presenaté. A vidíte, toto sa deje. Bum. Už, to, už to je, už to je spustené, už to prichádza. Veľké očakávania v histórii budil napríklad blížiaci sa rok tisíc. Logicky, hej. To je už také, že tisíc, že tam niečo sa musí stať. Z očakávaného sa však nič nestalo tak prišla revízia, zistilo sa, že sa zabudlo na to, že Kristus vlastne pôsobil 33 rokov, takže máme čakať nie rok 1000, ale rok 1033, hej, lebo od jeho smrti a vzkriesenia to predsa musíme počítať, takže sa očakávalo znova na rok 1033. Takže tak, a, aký je dnes rok? 2024, dobre, to tak ako hovorí samo za seba. Celé 20. storočie bolo predkané očakávaním skorého návratu Krista. Dve svetové vojny, holokaust, tragické veci, tragické skutočnosti. Toto všetko budilo obrovské očakávania konca. A ja sa vôbec nečudujem. Predstav si, že žiješ v tomto období a čítaš písma a hovoríš, že vidíte vojny a všetky tieto veci. Prirodzene ťa to má tendenciu strhnúť k tomu, že už to prichádza. Všetko sa zintenzívnilo v roku 1948, keď po druhej svetovej vojne vznikol samostatný štát Izrael. Počujte, toto je veľká vec. Táto udalosť eskalovala očakávania Kristovho návratu ako nič dovtedy. Nič dovtedy. Toto bol zázrak. Toto si treba povedať. Vznik samostatného štátu Izrael je významnou okolnosťou v histórii. Ale toto eskalovalo veci. Hneď sa k tomu vrátim a uzavrieme to dnes, dobre? Vydržíte ešte 7 minút. Je to OK? Lebo môžem to ukončiť hneď a vidíme si to budúce nedolo, ale rád by som to dokončil, lebo chcem vás s niečím nechať, dobre? Samozrejme, na napríklad v stredoveku, viete, tam boli veľké očakávania od toho, keď bol objavený nový svet kombom a všetkými a týmito ďalšími moreplávcami a očakávalo sa, že tam tam to vznikne, tam to príde, že tam sa to všetko prerodí. Toto boli reálne očakávania, ľudia. To sú historické fakty. Samozrejme, prišiel rok 2000. A to už si aj pamätáme. Tie mikročipy, tie na ruku, tie veci o bruselskom počítači, ktorý sa mal údajne volať Šelma. Spájal sa to s tými znameniami na ľavej ruke číslom 666. Mnohé z týchto vecí sa ukázali, že to boli úplné hoaxy. Žiadna brus žiadny bruselský počítač, ktorý sa volal Šelma, neexistoval. Ale to, to, to očakávanie bolo tak proste, akože vieskalované, že hľadali sme proste čoho sa chytiť, hej? aby to celé nejako sadlo. Týmto to uzavrem. V Mátušovi 24 je jedna veľká vec. Ježiš hovorí jedno podobenstvo uprostred týchto vecí. Od figovníka si vezmite poučenie. Keď jeho rátoles omladne a vyháňa listy, viete, že leto je blízko. Hej? Tak aj vy, keď uvidíte toto všetko, tu by bolo dobre vedieť, že čo to znamená toto všetko, ale vedzte, že je blízko pred odvermi. Amen, hovorím vám, že toto to, to, sú super veci, že toto pokolenie sa nepominie, kým sa toto všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nikdy nepominú. No o tom dni a hodine nevie nikto, ani nebeský anieli, ani syn, iba otec. Chybný výklad z tohto podobenstva o figovníku vyeskaloval očakávania do extrému. Suverene najväčší zmetok v cirkvi a v eschatológii spôsobuje zlý výklad tohto podobenstva. Konkurovať mu môže, už viete len, ktoré podobenstvo? V následovnej kapitole podobenstvo o desiatich pannách alebo desiatich družičkách, ktoré Ježiš hovorí vzhľadom na jeho druhý príchod. Čo je, teda figovník symbolom? Tradične sa tvrdí, že figovník je symbolom... Viete niekto? Izraela. Tuto sa vrátim k tomu roku 48, lebo to, toto je to, prečo sa to vyeskalovalo. Aha, OK. Takže pozorujeme výhonky listov, čo to implikuje. Vznikol štát Izrael, figovník je tu Izrael, leto je blízko, my sme tá generácia, ktorá to všetko zažije. Hú! No a, a jednoduchá logika, hej. Čítáš, vidíš, že. Takže Izrael je figovník. Vidíš, že vyháňa listy, vznikol štát Izrael, lebo to je blízko, to symbolizuje ten príchod pána. My sme tak, táto generácia, toto pokolenie sa nepomíne, kým sa toto všetko nestane. Takže proroc, keď je to naozaj tak? že symbolom figovníku je tu Izrael, tak z toho vyplýva následovné. Prorocké hodiny začali týkať 14. maja roku 1948, keď vznikol navzdory všetkým predpokladom štát Izrael. To znamená, že generácia, ktorá bola nažive v tom čase, musí jednoducho logikou prežiť všetko, o čom tu Ježiš hovorí však. Jednoduchá logika, môžeme sa na jednoduchej logike zhodnúť aspoň, že OK, dobre, 2 plus 2 je to 4, takže dobre. Takže ako dlho trvá generácia zhruba? Povedzme tých 40 rokov, hej, to sa tiež v písme dá za, nájsť aj plus minus z nejakého pozorovania života, to tak vychádza. Tým pádom je pre nás jednoduché vypočítať najneskorší termín Kristovho návratu. A to, toto je realita, ktorú vám hovorím, že takto sa to vyklada. Takže 1948 vzniká štát Izrael plus 40 je koľko? 1988. E, dobre, je, je rok 2024 mimochodom, hej, takže ne, nejak mi to nevychádza, hej, že niečo sa asi nestalo, dobre, e, v tej dobe inak sa veľmi dobre predávala okolo roku 88, vznikla taká kniha, že 88 dôvodov, prečo bude vytrhnutie v roku 1988. Takejto literatúry vznikli stovky, stovky kníh s presvedčeniami, ktoré kládli dátumy a, boli fast, a spôsobili fascinovanie touto témou v histórii a ich autory zarobili celkom slušný keš. Problém je, že keď sa to nenaplňalo, málo koho nájdete v histórii, že by sa ospravedlnil a v pokore prijal to, že milil som sa. Viete, čo sa robilo? Revízie. <laughs> Takže nevyšlo toto, nejak mi to nevychádza dobre. Našťastie tu máme týchto skvelých ľudí, často samozvaných výkladačov písma a prorokov súdneho dňa. Tí nás naučili a poučili o tom, že ten moment kvitnutia figovníka nie je rok 48, ale rok 1967. Tam bola tá Šestdňová vojna. Dobre hovorím, Šestdňová vojna. To je rok, kedy Jeruzalem, mesto Jeruzalem, ktoré je kľúčové pre izraelský národ a sa dostal pod nadvládu do rúk Izraelského štátu. Takže do, zmínili, jas, to sme prehliadli. Takže 1967 plus 40 je 2007. E, nevyš, nevydalo. Ne, nevyšlo. Dobre. Nie, niekde, niektorí sú lepší. Ideme ďalej. hej Na základe kresťanskej práce so znameniami vo hviezdách... A slnku, mesiaci. A nechcel som to nazvať astrológiou. Um, na základe významného počtu imigrantov, ktorí prišli do Izraela, hlavne z vtedajšieho Sovietskeho zväzu, si dovolili vypočítať, že kvitnutie figovníku nie je rok 1967, ale rok 1988. Takže, poďme. 88 plus 40 je 2028 Sláva! Máme tu dátum, s ktorým sa dá pracovať. Potešujte sa týmito slovami. Trošku, to, trošku si strieľam do vlastných radov. Môžem si to dovoliť? Je to OK. Ľudia, potrebujeme sa zraziť s realitou, že niekde sme to zobrali do extrému a konštantne nám to nevychádza. Nie ne sme schopní v pokore prístupiť k tomu a, a, a správnym spôsobom pracovať s biblickými textami. Toto je len čisté fakty som zdieľal s úplne iba otvorenou úprimnosťou. Viete čo? Je čas si položiť dôležitú otázku a pokladáme ju všetkým nám, ktorí upierame svoj pohľad na, na izraelský národ a na židov. O čo sa opiera náš záujem o Izrael? Pýtam sa to samého seba, aj teba dnes. Je to len preto, že sme tá generácia, ktorá má vidieť všetky tie veci, o ktorých nám všetci títo proroci narozprávali. Kvôli tomu je pre nás židovský národ obrazne povedané len nejaký bežec na našej eschatologickej šachovnici, aby nám to zapadlo. Preto sa k ním upierame. Preto láska mnohých evangelikálnych kresťanov západného sveta k Izraelu je žiaľ postavená práve na tomto. Preto ľudia cestujú do Izraela, preto to vypočítavajú, preto to... Ten židovský národ aj na základe tohto nesprávneho výkladu tohto podobenstva práve takto zneužívame. David Poulson, autor knihy Defending Christian Zionism, píše následovne. Hlavný rabinát nedávno obvinil kresťanských sionistov, že milujú Izraelitov nie tak kvôli im samotným, ale kvôli znameniam konca. Strieľame, si trošku do vlastných radov a správame si seba reflexiu. Počujte, čo sa stane s našou pozornosťou a láskou k Izraelu, keď sa Kristus nevráti, povedzme, najbližších 100 rokov? Čo, čo sa stane s našou pozornosťou? Čo keď príde o 500 rokov? Viem, že tu o 500 rokov nikto z nás nebude, ale po všeobecnosti. Čo keď príde o 500 rokov? Privede náš naše sklamanie k nezaujmu o Izrael alebo k niečomu horšiemu. To sa stalo Martinovi Lutherovi, mimochodom, veľkému reformátorovi, ktorý bol na začiatku fascinovaný židovským národom, ale potom, keď židia nenaplnili a nenaplňať jeho predstavu o tom, ako čo, stal sa z neho na skonku života antisemita. Človek, ktorý napísal dielo o židoch a ich klamstvách, napísal nechutné veci reformátor slávny. Toto je príbeh, ktorý, ktorý tak, že tak skrýme to za tú reformáciu. Ale jemu, jemu, to nevychádzalo, stal sa z neho antisemita. Dajme si pozor na, na dôvod našej lásky k Izraelu, dobre? Vyzývam vás. Dobre, ukončíme to. Ako to teda s tým figovníkom je, chcete vedieť? <laughs> Figovník tu nie je symbolom Izraela. Biblickými symbolmi Izraela, keď tak sú, o drevinách, sú dve dreviny. Olivovník alebo vinná réva. Toto je konzistentný odkaz písma, hovoriac v podobenstvách, keď sa hovorí o Izraeli, vždy sa používa jeden z týchto obrazov. Oliva alebo vinná réva. Tuto symboliku používal aj Ježiš, aj Pavol Apoštol. Je to niečo, o čo sa vieme zodpovedne oprieť v písme. Takže čo? Čítate Bibliu, figovník. Je tam, sú, sú, také frázy v Biblii, že každý bude sedieť pod svojim figovníkom. Figovník je keď tak, je symbolom pohodlia, pokoja. To je pohoda, klínek, tabáček, hej, ten... Pohodlie, pokoj. Každý pod svojim figovníkom, ruka hore, všetko je paráda, všetko je po, pohode. Toto je symbol, biblický symbol figovníku často. Figy sú menované vždy medzi vecami, ktoré vyjadrujú hojnosť a blahobyt. Ja, ja toto neuzavriem, ja vám s týmto nechám, dobre, aby som provokoval naše myslenie v tom, že teda, čo to znamená, dobre? Bu buďme otvorení a buďme dostatočne odvážni, aby sme písmo vykladali konzistentne. Figový list, ešte dodám, je takisto symbolom anonymom zakrývania pravdy. To vieme odkiaľ je. Adama a Eva, keď zrešili, zobrali figové listy, aby zakrýli to, aby sa necítili hambe, zakrývali pravdu. Bol to symbol samospravodlivosti. V pokore očakávajme pánov príchod a prosím, nevypočítavajme. Dobre? Nie sme povolení k tomu, aby sme počítali, ale k tomu, aby nás Pán pri svojom príchode našiel bdieť, aby sme boli pripravení. Amen. Na budúce pôjdeme o krok hlbšie. Vrátime sa k niektorým veciam a urobíme si v tom väčší poriadok. A pozrieme sa na to, čo nás všetkých tak fascinuje, na ten cestovný poriadok, čo je pred nami, čo môžeme očakávať a čo nie. A zamerieme sa na skutočnú chronológiu udalostí, ktoré nás podľa písma ešte len čakajú. A tak ďalej a prezradím, že tých alternatív teda bude niekoľko, takže pripravte sa, ak ste zvedaví. Príďte budúcu nedelu. Takže ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že som vás dobre vyrušil dnes. Takže amen.